Autá Volkswagen, Audi, Seat a Škoda s benzínovými motormi s objemom 1,8 a 2,0 s označením TSI alebo TFSI, vyrobené v rokoch 2008 až 2015, spotrebúvajú veľmi veľa motorového oleja. Po najazdení približne 100 000 km dokážu spáliť dokonca až liter oleja na každých 1000 km. Tak vysokú spotrebu oleja spôsobuje zlá konštrukcia piestov, ktorých krúžky slabo zhrňajú olej zo stien valcov. Olej, ktorý zostane vo valci, sa počas spaľovacej fázy spaľuje. Z oleja, ktorý sa spáli vo valci motora, vzniká popol, ktorý následne po zmiešaní s olejom vytvára karbónovú usadeninu. Vplyvom takej mastnej usadeniny sa zapekávajú krúžky v drážkách piestov, čo následne spôsobuje horšie sťahovanie oleja, tým jeho spotreba naďalej rastie a vzniká závažný problém. Ak budeme tento problém ignorovať a nevykonávame opravu, karbón usadzujúci sa v olejových kanáloch nakoniec spôsobí, že sa úplne zapchajú. V dôsledku toho sa môže zničiť turbokompresor alebo sa dokonca môže úplne zadrieť motor. Ak sa upchá olejový kanál vedúci do hydraulického napínača rozvodu, dôjde k povoleniu reťaze, čo následne vedie k prestaveniu rozvodu. Motor sa v takom prípade zablokuje v dôsledku kolízie ventilov a piestov. Ak máte také auto a máte už problém s nadmerným spaľovaním motorového oleja, neodkladajte opravu na neskôr. Náklady na generálnu opravu zadretého motora sú oveľa vyššie než motora, ktorý iba spaľuje olej. V tomto filme vám predstavíme, ako vykonávame generálne opravy motorov TFSI, ktoré spaľujú obrovské množstvo oleja. Ako som už povedal, nadmerné spaľovanie oleja spôsobujú chybné piesty, preto ich treba bezpodmienečne vymeniť na také, ktoré už takú chybu nemajú. Ale o piestoch poviem viac neskôr. Aby sme mohli vymeniť piesty v takom motore, najprv ho musíme vytiahnuť z auta a rozložiť na diely. Takže za radom. Predtým, ako vytiahneme motor, vypúšťame z neho starý olej, chladiacu kvapalinu a chladiacu zmes klimatizácie. Vyťahujeme motor z auta. Potom z motora skladáme všetko príslušenstvo a pritom kontrolujeme stav turbokompresora a katalizátora. V prípade, že nájdeme úniky alebo nadmerné vôle v turbíne, informujeme o tom zákazníka a konzultujeme s ním prípadnú regeneráciu alebo výmenu. Keď je to potrebné, turbokompresor prechádza do našej pracovne regenerácie turbín, v ktorej vykonáme profesionálnu regeneráciu. Katalizátor. Ak je upchatý, môžeme ho vyčistiť v špeciálnom stroji na regeneráciu DFP filtrov a katalizátorov. Keď skontrolujeme stav príslušenstva, pristupujeme k rozoberaniu motora. Pri rozoberaní motora vyhadzujeme všetky prvky, ktoré sa v súlade s pokynmi výrobcu nemôžu opätovne použiť pri jeho skladaní. Teda tesnenia, poistné krúžky, panvy, ako aj väčšina skrutiek a tiež reťaz rozvodu, napínače, zapaľovacie sviečky a samozrejme piesty. Potom všetky diely motora, ktoré v ňom zostávajú, to znamená blok motora, kľukový hriadeľ, hriadele rozvodu, ako aj všetky ostatné prvky, prechádzajú do kabínovej umývačky, z ktorej po vstupnom umytí prechádzajú do ultrazvukovej umývačky, ktorá vďaka technológii kavitácie ultrazvukových vln perfektne očisťuje všetky prvky z rôznych usadenín. Dokonca aj tie najnedostupnejšie miesta a kúty a pritom nespôsobuje žiadne poškodenia či poškrabania, čo je obzvlášť dôležité v prípade precízne dopasovaných prvkoch motora. Dôkladné očistenie všetkých dielov a vyčistenie olejových kanálov je mimoriadne dôležité, pretože zvyšky karbónovej usadeniny by mohli v budúcnosti upchať veľmi jemné olejové cestičky a ich nepriechodnosť a následné nedostatočné mazanie môže viesť k poškodeniam, ktoré som už spomenul. Keď sú už všetky prvky dôkladne vyčistené, nasleduje kontrola ich opotrebovania. Pôvodné staré piesty sme už vyhodili, ale musíme sa pozrieť, čo urobili s povrchom valcov v bloku. Také ryhy jednoducho nemôžeme ignorovať. Ak by sme nechali blok motora v takom stave, motor, hoci aj s novými piestami, bude naďalej spaľovať olej a problém sa opäť čoskoro objaví. Podobné ryhy sa nachádzajú prakticky v každom bloku motora TSI, ktorý má problém so spaľovaním oleja.
Dodatočne kontrolujeme priemer valca, pretože vo väčšine prípadov je odretý, a to až o 2 až 4 mm od nominálnej hodnoty. Taká veľká vôľa medzi piestom a valcom tiež spôsobuje nedostatočné zbieranie oleja krúžkami a tým prispieva k problému so spaľovaním oleja. Preto do každého bloku vkladáme nové púzdrá valcov, aby bol zachovaný originálny rozmer a aby bol valec náležite hladký. Preto blok motora presúvame do sústružníckej pracovne, v ktorej ho obrobíme a vložíme do neho nové púzdrá valcov. V našej sústružníckej dielni používame najmodernejšie stroje a zariadenia, ktoré sú nevyhnutné na vykonanie všetkých činností, ktoré sú nevyhnutné pri obrábaní prvkov motora. Blok motora najprv prechádza na radiálny sústruh, ktorý vykonáva potrebné otvory pre púzdrá valcov. Do takto pripraveného bloku montujeme nové púzdrá valcov. Používame výhradne púzdrá vyrábané nemeckou firmou Kolbenschmidt, ktoré zaručujú najvyššiu kvalitu materiálu. Po namontovaní púzdra horný povrch bloku, to znamená miesto styku s tesnením hlavy, vyrovnávame špeciálnou frézou na plánovanie blokov. Následne sú valce honované. Taký spôsob vyhladzovania sa tiež nazýva krížovým brúsením. Vykonávame ho s použitím honovacieho stroja americkej firmy Sannen. Vďaka honovaniu získavame identický hladký povrch ako v továrensky novom bloku. Na sústruh sa dodáva aj hlava motora. Z hlavy demontujeme ventily. Čistíme ich v ultrazvukovej umývárni. Špeciálnym strojom kontrolujeme tesnosť vodných kanálov. Po kontrole vymieňame v hlave vodidlá ventilov, ktoré sú vždy pomerne opotrebované. Následne sústružíme lôžka ventilov. Kontrolujeme a brúsime ventily. Plánujeme povrch styku hlavy a tesnenia. Tak pripravenú hlavu skladáme používajúc nové tesnenia čapov ventilov. Po zložení kontrolujeme tesnosť jednotlivých ventilov, ako aj nasávacích a výfukových kanálov. Po vykonaní týchto činností sú všetky parametre hlavy motora porovnateľné s novou hlavou. Teraz, keď už sme zregenerovali blok motora a hlavu, môžete začať motor skladať. Kľukový hriadeľ, ktorý sme predtým náležite vyčistili a skontrolovali a podľa miery opotrebovania vyleštili alebo prebrúsili, montujeme do bloku motora. Vždy používame nové hlavné a dištančné panvy, ako aj skrutky pätiek hriadeľa. Teraz môžete vložiť piesty. Pozor, je to veľmi dôležité. Jediné na trhu dostupné piesty, ktoré zaručujú, že problém s nadmerným spaľovaním oleja sa nezopakuje, sú originálne piesty 3. generácie. Sú to piesty s úplne inou konštrukciou v porovnaní so svojimi predchodcami. Také piesty sa v autách montujú od roku 2015. V týchto autách už nedochádza k problému so značným spaľovaním oleja. Piesty 3. generácie sa dajú kúpiť výhradne iba v autorizovaných servisoch skupiny Volkswagen. Napriek tomu, že ich pre Volkswagen vyrába firma Kolbenschmidt, nedajú sa kúpiť v žiadnom veľkoobchode. Použitie piestov, ktoré sú dostupné na trhu aftermarket, nezaručuje, že sa problém s nadmerným spaľovaním oleja nezopakuje po najazdení niekoľko desiatok tisíc kilometrov. Preto v našom servise používame výhradne iba originálne piesty 3. generácie. Po založení piestov priskrutkovávame ojnice, samozrejme používame nové panvy a skrutky. Všetky skrutky uťahujeme momentovými kľúčmi s príslušným momentom podľa príručky. Po zložení kľukovej skrine montujeme predtým vyčistené a skontrolované olejové čerpadlo, ako aj olejovú misu. Potom priskrutkovávame hlavu k bloku, samozrejme s použitím nového tesnenia a skrutiek. Do hlavy vkladáme hydraulické posúvače a kľukové hriadele. Montujeme všetky nové prvky pohonu vačkového hriadeľa, to znamená 3 reťaze, 3 napínače a 6 klzníc. Podľa príručky sa má rozvod v týchto motoroch meniť po najazdení 150 000 kilometrov. Avšak vzhľadom na to, že na naše servisné práce poskytujeme až 24-mesačnú záruku bez limitu najazdenia kilometrov,
do každého opravovaného motora bez ohľadu na počet najazdených kilometrov zakladáme nový rozvod. Rozvod nastavujeme s použitím originálnych blokád a príslušenstva. Keď je už motor poskladaný, montujeme do neho naspäť všetky prvky príslušenstva, samozrejme s novými tesneniami. Teraz už môžeme motor namontovať naspäť do auta. Do opraveného motora zakladáme samozrejme nové zapaľovacie sviečky a nový olejový filter. Teraz stačí už len naliať nový motorový olej, chladiacu kvapalinu a ešte doplniť chladiacu zmes klimatizácie. Po skončení prác umývame celú komoru motora a vykonávame skúšobnú jazdu. Ďalší TFSI bol zbavený olejového problému. Ďalší zákazník môže ďalej využívať množstvo predností motora TSI, pretože po odstránení olejového problému je to veľmi dobrý motor, ktorý sa vyznačuje nízkou spotrebou a zároveň veľkou dynamikou a flexibilitou a dodatočne pracuje veľmi ticho. Generálne opravy motorov tohto typu vykonávame od roku 2013. Generálne opravy vykonávame pre množstvo autoservisov z celej Európy. V súčasnosti opravujeme priemerne až 15 motorov TFSI týždenne. Na nami opravované motory TSI a TFSI poskytujeme dvojročnú záruku bez limitu najazdených kilometrov. Naše odťahové autá odoberajú a odvážajú z celého územia Európy až 4 autá denne. Našim zákazníkom poskytujeme na čas generálnej opravy motora náhradné vozidlo. Neváhajte a využite naše služby.